Súdružka, skupinová vedúca, predseda skupinovej rady Romana Čalfová. Oddiel iskier našej školy je pripravený zložiť slávnostný pionierský sľub. Prítomných je 13 iskier. Ďakujem, Taráca. Milé iskry, chlapci a dievčatá, dnes máte veľký sviatok. O krátku chvíľu zložíte pionierský sľub a stanete sa platnými členmi našej pionierskej organizácie Socialistického zväzu mládeže. Na tento sľub ste sa dôkladne pripravovali. Už v prvej triede, keď ste sa stali iskrami, začali ste sa pripravovať. Nebolo to pre vás vždy ľahké. Museli ste sa riadiť zákonmi iskier, veľa vedieť a poznať, vravieť pravdu, cvičiť, spievať, kresliť, hrať sa. Ale aj pracovať a pomáhať rodičom. A teraz môžem smelo oznámiť všetkým tu prítomným, že tieto úlohy ste čestne splnili a dobre ste sa pripravili na vstup do pionierskej organizácie. Sme presvedčení, že sa z vás stanú dobrí pionieri a že našu pionierskú organizáciu a vlast, Československú socialistickú republiku, nesklamete. My vám, milé deti, veríme. Nasleduje pionierský sľub. Sľubujem pred svojimi druhmi, že budem pracovať, učiť sa a žiť. Podľa pionierských zákonov. Aby som bol dobrým občanom svojej milovanej vlasti. Československej socialistickej republiky. A svojim konaním chrániť česť. Pionierskej organizácie Socialistického zväzu mládeže. Poprosím starších zväzákov, aby priviazali našim pionierom pionierské šaty. Pionieri, pozor! Budovať a brániť socialistickú vlast, buď pripravení! Vždy pripravení! Môžeš tvoriť koráb pre kozmické lety. Môžeš v bielej lodi oboplávať svet. Môžeš vždycky vedieť, odkiaľ ísť a kam. Však bez dobrej piesne zostal by si sám.
Možno prídeš k rieke nektáru a medu. Možno nájdeš cesty, ktoré k slnku vedú. Možno na jar zmeníš zimy drsný bič, však bez verných druhov nedokážeš nič. Touto cestou bežia k budúcnosti cesty. Tu je všetko tvoje. Voda, vzduch i hviezdy. A nech by si zajtra šírim svetom šiel, s ľahostajným srdcom sotva nájdeš cieľ. Prebuď teda silu, čo ti v rukách drieme a dokáž, že žiješ dýchom tejto zeme. Láska k vlasti bude tvoje kroky viesť, tak ako to káže pionierská česť. Milí pionieri, srdečne vám blahoželám k prijatiu za členov pionierskej organizácie SZM. Dnešným dňom sa pionierská skupina na našej škole rozrastla o ďalších budovateľov a obrancov našej vlasti, tak ako to hrdo znie vo vašom hesle a pozdrave. Náš učiteľský kolektív má z vás veľkú radosť. Vstupom do pionierskej organizácie pred vami stoja nové ciele a úlohy. Okrem hlavných školských povinností vás čaká bohatá záujmová činnosť. Verím, že aj vy, tak ako vaši starší kamaráti, budete čestne reprezentovať svoju pionierskú skupinu a našu školu. Aktívne sa zapojíte do verejnoprospešnej práce, do činnosti záujmových kružkov a do rozličných súťaží a olympiád, ktoré naša pionierská skupina organizuje. My vám všetci budeme pri tom pomáhať. Želáme vám veľa radostných chvíľ a úspechov vo vašej práci. Milí pionieri, na záver našej slávnosti vám blahoželám k vášmu vstupu do radov pionierov. Všetkým prítomným a hosťom ďakujem za účasť a pozývam vás po skončení všetkých programov na krátke občerstvenie, alebo teda také retro občerstvenie. Účinkujúci dostanú občerstvenie gratis a ostatní nech sa páči, využite služby nášho bufetu. Pozývam vás ešte na ukážku zo spartakiádneho vystúpenia mladších žiakov. Nech sa páči.